V mojej ruke vidíte Wizard Active prúd, ktorá je dostupná v troch veľkostiach. 2 m 10 cm, 2 m 40 cm a 2 m 70 cm. V ostatných parametroch sú v podstate rovnaké okrem počtu očiek, pretože na dlhších prútoch je samozrejme viac očiek. Na tomto 2 m 10 cm je 7 očiek, zatiaľ čo na najdlhšom je už 8 očiek. A vo všetkých prútoch nájdeme 3 gramáže. Začnem s najjemnejším, ktorý sa pohybuje od 5 g do 23. Stredná má gramáž v rozsahu od 7 g do 38 g. Zatiaľ čo najtvrdší prúd v Active Skill má 12,65 g. Toto už sa považuje za dosť silný prúd. Rukoveď prúdu je vybavená EVA úchopom, držiak navíjaka sa dá skrutkovať z dola. Pred držiakom navíjaka nájdeme aj miesto na zavesenie háčika, aby sme mohli pri preprave alebo presune na iné miesto zavesiť nástrahu. Všetky tri hmotnosti, nahádzanie a veľkosti sú v podstate univerzálne prúty, takže s nimi môžeme jigovať. Ak to potrebujeme, môžeme s nimi ťahať plandávky, rotačky alebo dokonca wobblery.